Názov filmu Chvála na podobenstva o duši, ktorá chváli Boha vo všetkých veciach. Rozprávať. Na počiatku bolo slovo, a slovo bolo u Boha, a to slovo bolo Boh. A človek bol stvorený, aby ho poznal, miloval a chválil, divé podobenstvo o malom zrne pšenice. Dej, starý rabín učí svojich žiakov na poli. Berie do ruky jedno zrnko pšenice. Toto zrnko neoslavuje Boha tým, že kričí, ale tým, že rastie podľa Božieho poriadku. Chváli Boha svojim bytím. Posolstvo. Nech ťa chváli všetko, čo dýchá. Aj ticho je chválou, keď si verný vo svojom každodennom živote. Druhé podobenstvo. Dej, 3 lampy visia v temnom chráme. Jedna sa bojí horieť, druhá chce svietiť len pre seba, tretia horí, aj keď ju nik nevidí. Táto tretia lampa chváli Boha najviac. Svietí nie preto, že ju vidia ľudia, ale preto, že vie, komu patrí svetlo. Posolstvo. Nech sa vaše svetlo takto zaskvie pred ľuďmi, aby videli vaše dobré skutky a oslavovali Otca. Tretie podobenstvo. O 2 riekach. Jedna rieka tečie pyšne, zaplavuje dediny, druhá sa klukatí, ticho zavlažuje polia, ľudia sa radujú pri jej brehu. Hospodár, prvá rieka si myslí, že je veľká, ale druhá slúži a preto je požehnaná. Boh sa pyšným protiví, ale pokorným dáva milosť. O zlom spevákovi. Spevák spieval krásne, ale pre ľudí. Raz ochorel a nemohol spievať. V tichu začal Boha chváliť len srdcom. Starý muž, tvoja najkrajšia pieseň bola tá, ktorú nikto nepočul, iba Boh. Posolstvo. Otec hľadá takých, ktorí ho budú vzývať v duchu a pravde. O väziovi, ktorý spieval. V tmavej cele spieval väzeň žalmy. Reťaze mu nezabránili chváliť Boha. Ostatní väzni počúvali. Strážca. Kto je ten, čo sa raduje, aj keď trpezeň? Ten, kto pozná Boha, má slobodu, aj keď je v reťaziach. Posolstvo. Spievali Bohu chvály a zrazu sa otvorili dvere väzenia. Nie všetci budú kázať, nie všetci budú prorokovať, ale každý môže chváliť. Lebo chvála je jazyk duše, ktorá vie, komu patrí. A kto chváli Boha v malom, bude radovať sa vo veľkom. Záverečný citát. Chváľte Hospodina, lebo je dobrý, lebo jeho milosť trvá na veky. Hlavná postava. Jozua, starý muž, ktorý má len jednu odpoveď na všetko. Sláva ti, Pane. Jeho susedia ho volajú chvalič, no niekto ho nazýva aj ustevač, lebo nikdy si neoddychne od chvály. Príbeh. Scéna 1. Ráno na dedine. Jozua vstáva, jeho dom je starý, strecha preteká. Sláva ti, Pane, že mám kde bývať. Scéna 2. Suseda kričí Jozua. Zasa ti zhoreli paradajky od slnka. Sláva ti, Pane, že mám ešte ruky, čo môžu sadiť znova. Scéna 3. V kostole. Ľudia sú smutní, nevládzu spievať. Jos dvihne ruky a spieva žalmy, lebo Pán je dobrý, jeho milosť trvá na veky. Scéna 4. Umiera jeho najbližší priateľ. Všetci čakajú, že Jozua tentokrát nebude chváliť, ale on si kľakne, hladí na nebo a povie ticho. Aj keď nevidím, kam ideš, viem, že ideš k nebu. Sláva ti, Pane, že ho prijímaš, posolstvo. Nie je dôležité, čo sa ti deje. Dôležité je, komu zveruješ všetko, čo sa ti deje. Chvál Pána za všetkých okolností. Jeho chvála nech je vždy v tvojich ústach. Záver filmu. Jozua sedí sám na lavičke, oči zatvorené, ale jeho pery sa stále hýbu. Sláva ti, Pane, sláva ti, Pane. Obloha sa rozjasní, svetlo padne na jeho tvár. Hudba, pokorný spev žalmu 103. Dobroreč duša moja Hospodinovi.